Dobre, deti, ešte sme si nestili skontrolovať dochádzku dneska. To chýba? Áno, Chodúr, Gregorička, no a jasné, Karprodo. No, tak ty to treba byť chýba už spolu, čo? Detka, nejačte po sebe vypáči. Dobre, zajtra sa vidíme na hodine dejepisu. Dávaj pozor pri tých výbuchoch, aby si sa nepopálil, dobre? OK. Po 25. Chceš hrať vo filme? Casting Studio Cinegesi. Pre nás ste hviezdy všetci.